No a už máme na štarte prvé družstvo. Je to naše domáce družstvo. Odstartované. Časomiera beží. Družstvo žije z Novej Bystrice. V pravom prúde, meno neviem, Paťa ide pravom, ale máme problém na mašine, nemáme vodu, odpojila sa hadica, tak dievčatá, idete dokončiť? Dokončíte to, ja viem. Už to nebude na prvé miesto, ale treba to dokončiť. A bolo odstartované. Obaja na ľavú a na pravú. Štartujú teraz. A povzbudíme ich, nebojte sa, domáci, družstvo, povzbudme. Poďme ženy, dáme to. Doba už je v rozdielovači. A už je v rozdielovači. Terče boli naplnené pár stotín, by som povedal. Označí ich za všetko. Kokošov bojuje o najlepší čas. Zatiaľ vidíme bezproblémový priebeh štartu družstva z Čierneho. Ale. Vznikol nám problém a ten bude ťažko odstrániť. Spojiť hadicu s rozdeľovačom. Predsa hadica má svoju váhu, plná vody. Čakáme na prepojenie hadic s rozdeľovačom. A uvidíme, aký čas to bude.
ťahajú hadice. Je tam perfektný čas. 17:50. Zase hadica. My vidíme, že a je tam nejaký problém s mašinou. Mašina nejak neposlúcha. Čo sa robí? Asi je tam biopalivo natankované. No a je problém. Stroj nám stojí. Ľavý 16,64, pravý 16,52. Idú útoku. Problém. Neskoro napojili sacu hadicu. Časy pravý prúd 21,97, ľavý 21,96. Naši rakovskí hasičov, že ich podporíte nielen účasťou, ale aj kúpou tombolových lístkov. Samozrejme ďakujeme všetkým sponzorom, ktorí prispeli dnes do úžasnej, početnej a hodnotnej tomboly. No ale poďme pozrieť, ako to ide jednu zhrádku. Máme nejaký problém znova. Nasadím vody. Sme ich troška premotivovali, lebo
tretie miesto dnešnou dueli vyhráva mužstvo mužov Rakova B s časom 17:50. Druhé miesto s časom 16:64 obsadilo družstvo Stará Bystrica. A víťazov v kategórii muži pre tento rok máme tu zo susednej obci, a to obci Staškov s časom 15:39. A na treťom mieste v kategórii ženy s časom 23:83 sa umiestnili ženy do Zákopčia Tarabov. V druhom mieste s časom 21:59 sa umiestnili ženy Rakova A. No, mám radosť, že môžem aj tu prvú cenu, tú najvzácnejšiu trofej odovzdať našim dievčatám, a to Rakova B ženy s časom 20:82. V kategórii ženy mali dnes najlepší čas ženy z Rakovej B na ľavom prúde aj na pravom prúde 20:68 a 20:82. Blahoželám, babi. Prúdiarky, poďte ku nám. No a prúdiarov v kategórii muži máme zase oboch zo Staškova, a to s časom na ľavom prúde 15:39 a na pravom prúde 15:14. Ako si mohli diváci všimnúť, tento rok sme na inom mieste, ako sme boli doteraz zvyknutí na organizáciu hasičských súťaží. Žiaľ, mali sme technický problém s ihriskom, kde divá zver poškodila plochu futbalového ihriska pod Hríbom v areáli. Museli sme sa teda presťahovať tu na ihrisko futbalového klubu Polom Rakova. A veľmi sa nám to tu páči a normálne zvažujeme, že už tu zostaneme. Je tu krásny priestor, fakt správca ihriska pripravil priestor úplne na úžasnú 100% príležitosť, ako sa len dalo. Ja som veľmi rád, že prišlo veľa tímov dospelých a veľmi som rád, že prvé dve priečky, napríklad žien, získala Rakova, DHZ Rakova. Takže ja by som chcel poďakovať všetkým, ktorí sa zúčastnili, ale hlavne tým, ktorí toto všetko zorganizovali, lebo nič sa samo neurobí. Všetko treba pripraviť. Od časomiery, rozhodcov, samozrejme tí, ktorí pripravovali občerstvenie, je toho veľa, tých ľudí je strašne veľa a fakt ďakujem všetkým zo srdca. No a komu by som chcel najviac poďakovať Pánu Bohu, že tie búrky, ktoré dnes strašili všade dookola, tu neprišli, takže nám nezapršalo, nemali sme problém s počasím, fakt počasie, aj keď bolo troška teplo, ale bolo úžasne a za to by som fakt bol veľmi, veľmi spokojný. Čo by som ešte chcel popriať našim hasičom, aby vytrvali v takejto eláne, ktorý majú. Počuli ste 40 detí, to je neskutočné číslo. Ja verím tomu, že to vydrží a že budeme mať najlepších hasičov a že možno, že odstupom pár rokov sa tieto malé deti vytrenujú až tam, kde boli naše ženy pred niekoľkými rokmi, že išli až na majstrovstvá sveta. Takže ja im to prajem, aby sa raz dostali aj oni na túto súťaž, ktorú môžu mať vlastne hasiči, a to je to majstrovstvá sveta.